Dobrý deň vám prajem, moje meno je Martin Mikláš, zdravím vás z Arizony, za mnou vidíte mesto Phoenix, na druhej strane vidíte medzinárodné letisko vo Phoenixe. Prečo vás zdravím z Arizony, tak to vám poviem na konci tohto videa. A teraz by som sa vás rád niečo spýtal. Vyberáte si v živote vždy to najlepšie? Ako to myslím? Predstavte si, že máte košík plný ovocia. Máte v ňom napríklad jablčka. A teraz si tie jablčka ohodnoťte od 0 do 10 bodov, pričom 10 bodov sú tie najlepšie a 0 bodov sú tie najhoršie. Ktoré si vyberiete? Vždycky, keď si nejaké vyberiete, tak sa zamyslíte nad tým, že či si vyberáte to najlepšie. Prečo to najlepšie? Pretože keď si vyberiete vždycky to, ktoré je najhoršie v tom košíku, predstavte si, že tam máte tesiny, deviny a osmičky. A pokiaľ vždycky začnete brať tie, ktoré sú napríklad troška s nejakými bodkami, alebo viete, že bude mať kyslú chuť mierne, tak prakticky vždycky, keď doplníte ten košík, tak zase tam budú jablčka 8, 9 a 10. A vždycky, keď si budete brať tie osmičky, tak sa nikdy nedostanete k tej desine, k tomu najlepšiemu. Na strane druhej, keď začnete od hora a vždycky si budete brať tie desinky a keď ich spapáte, tak si vyberiete zase devinky a tak ďalej. A tento istý princíp platí aj pri podnikaní. Vyberáte si to, v čom chcete podnikať, tak, aby to bolo na tej škále, na úrovni 8, 9 a 10. Vyberáte si ľudí, s ktorými chcete podnikať na tejto škále, aby boli na 8, 9 a 10 úrovni, aby boli jednoducho tí najlepší. Vyberáte si príležitosti, aby boli na úrovni 8, 9 a 10. Máte prácu, ktorá je na vrchu tejto bodovej škály. Ak nie, vykašlite sa na tieto príležitosti. Minulý týždeň som sa bavil asi s 3 firmami a keď som sa nad tým spätne zamyslel, tak mi to veľmi pomohlo v rozhodovaní a v tom, čo im poradiť a akým spôsobom im poradiť, ktorou cestou sa majú vydať. A možno aj vy, keď sa zamyslíte nad tým, čo robíte, nad vašim podnikaním, tak zistíte, že niekedy robíte veci, ktoré sú na škále 7, 5 alebo 4 a vôbec by ste ich nemuseli robiť a prakticky by sa možno aj nič nestalo. Preto ešte raz sa vás pýtam v tomto videu na konci, vyberáte si v živote to najlepšie? A prečo som v Arizone už 3. krát tento rok? Pozrite sa na video, ktoré som natočil, keď som tu bol naposledy. Dobrý deň, zdravím vás z Phoenixu v Arizone. Nachádzam sa v centre marketingovej spoločnosti Piranha Marketing. A keď máte radi marketing, odporúčam vám počúvať ilovemarketing.com podcast. A práve v tejto chvíľke som priletel na pár hodín do Arizony z Kalifornie na to, aby som si vypočul nejaké stretnutie a dokonca som bol pozvaný prednášať. Takže ešte raz, pozrite sa na ilovemarketing.com, prihláste sa, používajte tipy a veci, ktoré tam nájdete zdarma. Pekný deň vám prajem a veľa marketingového zdaru. Ako sa líši ten web 1.0 od webu 2.0 a 3.0? Interaktívny marketing nie je synonymom pre internetový marketing.